položiť doplňujúce otázky? Áno, ďakujem za slovo. Pani svedkyňa, aby sme boli trošku objektívni, povedzte súdu, je môj mandant... Papaja, vlko, papaja. ...čas urobí nejakú schválnosť? Vy tomu hovoríte schválnosť, veď to je úplne nechutné. To nemýši. To pohár, v tom nebolo nechutné, to bolo len raz. Tu tam Pani je. svedkyňa, tu vôbec nejde. Maxim. Vy si totiž veľmi nepríjemná na svojich štátach. Papaja, vlko. Vyjadzujete ich z krčmy, nechcete im naliať a oni vás preto nemajú v láske. Tak ja vám na toto odpoviem. Keby ste ich videli, jak sa totálne dokážu spiť. Hráte sú nahol. A mne tí ich manželky doslova, oni mi ďakujú, že im nenalievam toľko, koľko by oni vypili. Sice nejde o kšeft, že prichádzam o kšeft, ale mne je ľúto tých žien. Oni potom bobci prídu domov, oni tie ženy mlátia. Je toto akože... Mne je ľúto tých žien, keď vám mám pravdu povedať. Áno, to natáčam. Čo tam robíš? Tam si ty? Tam si ty? To si ty, Maxim. Maxim a Babre knihy. Mama! Čo to? Papaj pekne. Pekne, papaj. Prečo sa chcete uctiť môjmu mandantovi? On mi vlastne povedal, teraz ma napadlo, že on sa mi raz pomstí, a dokonca to povedal aj verejne, že sa mi pomstí. Môj mandant vám? Áno, a prečo by sa vám chcel pomstiť? Ja vám poviem prečo, pretože kedy si mi nadbiehal, no ale samozrejme ja som o ňo nemala záujem, ja som si našla iného chlapa. Priteklo, že sa mi pomstí. Čo to, čo ja som sa... Ty ma môžem a ponatírať, aby som si Pekne spapa jablčko. To nie je na hranie. Nie, papa. Ktorý spočíval v tom, že mu 8-krát znečistil bazén exkrementmi, nadmieru ho obťažoval tým, že sledoval jeho rodinu a v konečnom dôsledku spôsobil aj materiálnu škodu a zdravotné problémy jeho manželky. Ale však nie zobere z jedného z troch sa. Že odporca má patologickú väzbu na exkrementy, s ktorými často manipuluje a používa ich pri riešení konfliktov, do ktorých sa dostáva pomerne často. Preto si mu navrhujeme, aby nášmu návrhu vyhovel a určil, že odporca je povinný zdržať sa v budúcnosti takéhoto konania. Kto je tu? Pani právna zástupkňa, počúvam váš záverečný návrh. Vážený súd, navrhujeme, aby bol žalobný návrh zamietnutý v celom rozsahu, pretože tu nebol prezentovaný jeden jediný priamy dôkaz, ktorý by usvedčoval môjho mandanta z protiprávneho konania. Keďže súd nerozhoduje na základe pocitov, domienok, úvah, navrhujeme, aby bol žalobný návrh zamietnutý. Ďakujem. Ale... Súd vyhlasuje rozsudok na Slovenskej republiky. Je povinný vytrhnúť sa akéhokoľvek neoprávneného konania spočívajúceho znečisťovaní bazéna a priľahlého pozemku, a to počnúť s právoplatnosťou tohto rozsudku. Odporca je povinný zaplatiť navrhovateľovi zdravoj konania a právneho zastúpenia vo výške 300 eur, a to do 3 dní od právoplatnosti tohto rozsudku. Súd má za preukázané, že odporca sa dopúšťal neoprávneného konania, ktoré smerovalo k znečisťovaniu záhradného bazéna exkrementami, a toto Maxim, pekne papa jablčko. 127 občianskeho zákonníka považoval za konanie nadmieru obťažujúce iného, prietiace sa dobrým mravom a pokojnému susedskému spolunažívaniu. Keďže odporca napriek viacerým upozorneniam dobrovoľne od tohto neoprávneného konania Pekne papaj. súd v záujme ochrany občianskych práv A teraz? spočívajúcich v pokojnom používaní majetku Čo sa stalo? Balón. Spadlo? Bac? Odporca Žaní sa protirozsudne odvolal, hoci mu to právne hrozí. Ideš.